Čaute ľudia, moje meno je Kiki Piki a vítam vás pri novom videu, ktoré je podľa jedové. Tak som vám ospravedlňujem, že som mal takú dlhšiu pauzu, tak chcem sa vám ospravedlniť. V tom čase sme dovršili vlastne 250 odberateľov, za čo vám strašne ďakujem. A dnes tu je ďalší diel z série Varíme s Kikom a dnes budeme variť taký rýchly obed, večera, pre jednoho alebo pre dvoch, tak budeme na ne potrebovať zemiaky, cibulu, olej, sol, červenú sladkú papriku, korenie. Môžete si pridať aké korenie, napríklad americké zemiaky a všelijaké tie veci, aby vám to viac chutilo. Tak a recept je jednoduchý, ja ich budem robiť čupke, lebo je to tak viac tak chutí. Tak a teraz si ideme ošupiť zemiaky. Tak keď máme zemiačky opité, som zapomínal, sa teda nakrájame alebo očistíme. Tak keď máme umyté, tak za to som ospravedlňujem, tak teraz si ich ideme nakrájať. Si dáme na bok. Tak. A krajami vlastne asi vždy ich krajam takéto veľké dám. Na 3 časti. Šmíka sa mi. Nechcem sa dorezať, lebo som tie nožičky rozpnul. Tak ich vlastne na takéto časti, také veľké hranolčeky, ako by som to povedal. A dám vlastne tomu názov sedliacké zemiaky v trúbe, alebo také niečo. Tak a takto si krajame všetky zemiačky. Tak už tu mám plech, trubu som si dala rozohrievať na 180 stupňov, hriatie zo spodu aj z vrchu a zemiaky si ešte predtým opláchneme. Takže zemiaky máme pečené, tak vypneme trúbu a zoberieme utierku a zemiaky si vlastne, a zemiaky si vlastne vytiahneme a ideme stolovať. Tak a takto vypadajú zemiaky, pekne upečené. Už sa aj prilietali na plech, tak a chrumkavé, dobre, a ideme nakladať. Tak, toto sú tie moje sedliacké zemiaky v trúbe s cibulkou. Môžete si dať napríklad špekačku, párok, hoci čo si môžete k tomu pridať nejakú zeleninu alebo niečo také. V šupke je to tak, tá šupka potom tak chrumka, tak to vypadá jeden napríklad. A ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like, dajte koment, čo mám na budúce variť, zdieľajte, lajkujte, komentujte všetko. Dúfam, že vám nevadilo a čo viem, že veľa ľuďom to vadilo, že som možno nenatočil videa. Tak vyšla nová éra, videa už budú vychádzať častejšie, kvalitnejšie, lepšie, už budú konečne zostrihané a máte sa na to tešiť. Tak ďakujem, že ste zreli toto video. Čaute.